hľadať peniaze aj na prioritné oblasti. Čo sa s tým dá robiť, alebo teda najskôr možno na ilustráciu, že čo sa stane, ak s tým nič neurobíme, tak tam môžete sa pozrieť na všetky scenáre Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ktoré ukazujú, že už v horizonte možno dvoch vlád by sme sa dostali do veľmi nepríjemnej situácie. Jednak minimálne to, že sa nám predražia pôžičky na finančných trhoch, čo vidíme už aj teraz, ten odklon od tých naozaj bezpečných krajín. Takisto môže sa stať, že v budúcnosti bude treba drasticky škrtať a potom sa to objaví aj v ekonomickom raste, v zamestnanosti, v mzdách ľudí. Tak preto je lepšie to urobiť skôr postupne, nie živelne a inteligentne. Čo to znamená inteligentná konsolidácia? Všetko je v tomto svete smart, máte hodinky smart, termostaty, telefóny máte smart, aj konsolidácia by mala byť smart, teda inteligentná. Čo to znamená? Že my musíme jednak tú konsolidáciu roztiahnuť rozumne v čase a zároveň poskladať tú konsolidáciu z viacerých zdrojov. Veľmi zjednodušene sa dá povedať, že treba využiť 3 R, reformy, rast a rozpočet. Keď sa na to však realisticky pozrieme, čo to jednak znamená. Jednak, ak by sme chceli vyrásť z tých vysokých dlhov, to znamená, že rásť rýchlejším tempom, tak to nám pomôže určite s tou konsolidáciou, ale nie veľmi. Pán minister financií aj uvedie potom nejaké príklady okolo toho, že to určite treba robiť, treba urobiť reformy pre rýchlejší rast, ale nevyrieši nám tú celú situáciu ani náhodou, ani len zďaleka. Takisto my môžeme ešte urobiť nejaké reformy dlhodobé, to znamená, že v dôchodkovom systéme, v zdravotníctve alebo v sociálnych službách, ale opäť priestor tam nie je veľký, možno 1% HDP, takže stále hovoríme o tom, že aj keby sme rýchlejšie rásli, aj keby sme ešte vedeli nejaké reformy na trhu práce inde urobiť pre hospodársky rast, pre dlhodobé systémy, tak stále ešte tá žltá bublina je najväčšia, jednoducho budeme musieť konsolidovať, ak nechceme, aby to po nás niekto musel robiť živelne, alebo ak nechceme, aby nás niekto v nejakom momente musel zachraňovať do budúcnosti. Takže to sú tie 3 R, čo potrebujeme urobiť. A posledný slajd z mojej strany, aby sme to vyjadrili aj číselne, lebo veľa čísel je o tom v médiách. My máme ten luxus, že my môžeme povedať zhruba z nášho pohľadu, čo si myslíme, že je optimálna konsolidácia za tie 4 roky. No, takže ten problém vyzerá asi takto, že my potrebujeme dať opatrenia za istý objem peňazí a čím viac chceme riešiť investičný dlh a priority, tým musíme mať väčší objem konsolidácie, aby sme vytvorili priestor aj pre tieto prospešné reformy alebo prospešné investície pre krajinu. Na druhej strane, to, čo nám môže pomôcť, sú eurofondy, to nám môže trošku ten problém znížiť, ak ich budeme vedieť efektívnejšie míňať a nie len na konci obdobia, už v zásade na hocičo, ale ak by sme tie eurofondy naozaj využívali aj na tie investičné dlhy, ktoré máme a nie na nejaké ďalšie, často nie veľmi efektívne účely. Takže čím viac investičných dlhov a priorít chceme riešiť, o to má byť ten objem väčší, čím zase efektívnejšie vieme využívať eurofondy, to nám znižuje tú potrebu. A koľko je tá potreba? Momentálne to vyzerá tak, že aj keby sme že boli v super období, aj keby sme že nechceli nič riešiť z investičného dlhu, tak také minimum, čo vidíme, to je 3% HDP na tom štvoročnom horizonte. Tí, ktorí sú dobrí z matematiky, vedia vyrátať, že to v priemere znamená zhruba 0,75% ročnú konsolidáciu, čo je samozrejme viac, čo oproti tomu, čo zaznieva v priestore. A to je tá minimálna konsolidácia. Myslíme si, že to číslo optimálne pre Slovensko je možno skôr bližšie k tým 5% HDP. A v tom ďalšom kroku my predstavíme do 2 týždňov vlastne možnosti, ako by tá ďalšia vláda mohla vyskladať tento objem konsolidačných opatrení z rôznych
zdrojov, či už na strane príjmov, na strane výdavkov, záleží od toho, aké budú mať, aké bude mať preferencie tá ďalšia vláda, či bude chcieť viac robiť na tej príjmovej, daňovej oblasti alebo viac v tej výdavkovej oblasti. A tu by som ja skončil a rád by som teda odovzdal slovo pánovi ministrovi financií a nie len slovo, ale aj klikátko. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán premiér. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Keď som tu pred vami prvýkrát stál 15. mája, hovoril som, že Slovensko je nadmieru zadlžená krajina a keď nič nespravíme, čakajú nás vysoké deficity a že takýto výhľad je pre krajinu, ako je Slovensko, neúnosný. Bohužiaľ, platí to naďalej, a dokonca platí to ešte viac ako v máji tohto roku. Keď sa pozrieme na to, čo nás čaká, ak nič nezmeníme vo výdavkovej alebo príjmovej politike štátu na ďalšie roky, vidíme tam ešte vyššie deficity. Je to jednak dôsledok tej parlamentnej smršti, ktorú sme zažili počas posledných rokovaní, ale je to do istej miery aj dôsledok zhoršeného makroekonomického výhľadu pre krajiny. V tomto roku by sme mali plus minus skončiť na úrovni plánovaného deficitu. Na jednej strane míňame menej na energetickú pomoc, na druhej strane sú tie zmienené opatrenia prijaté v parlamente plus potreba dofinancovať zdravotníctvo. A ako vidíte na obrázku, situácia sa nezlepšuje ani v ďalších rokoch. Aby som nehovoril abstraktne o číslach v percentách HDP, čísla, ktoré tam vidíte, sú v podstate 9 až 10 miliardové deficity v nasledujúcich rokoch. Ak by sme išli po tejto trajektórii, dlh by sa približoval k hranici 70% HDP koncom budúceho volebného obdobia. Toto je samozrejme pre krajinu ako Slovensko neúnosné. Obrázok, ktorý vidíte na obrazovke, zároveň ukazuje nejaké alternatívne možné scenáre pre verejné financie na Slovensku. Ten prvý krok je to, o čom sa verejne diskutuje, konsolidovať postupne verejné financie o nejaký objem 0,5% HDP ročne. To znázorňuje tá bledozelená plocha. Ako vidíte, situáciu to zásadným spôsobom nemení. Dlh, verejný dlh, verejná miera zadlženosti Slovenska by naďalej narastala. A to ešte predtým, ako ozaj začneme cítiť tlak zo starnutia obyvateľstva na verejné financie. Nemôžeme ísť do nasledujúcej dekády s tým, že už máme nekontrolované rastúcu mieru zadlženia. Máme tam aj ďalší scenár, ktorý ráta s tým, že nad rámec nejakej tejto minimálnej konsolidácie by sme našli nejaký magický gombík, ktorý by sme niekedy na konci tohto roka zapli a od budúceho roku by ekonomika rástla podstatne rýchlejšie. K tomu rastu, ktorý predikuje, mi by pribudli ešte 2% každý rok. Mimochodom, toto by viac než zdvojnásobilo očakávaný rast ekonomiky. Ani za týchto okolností by sa rast miery zadlženosti na Slovensku nezastavil. Takže musíme robiť viac a musíme hlavne robiť opatrenia v oblasti rozpočtu, ako to pán premiér naznačil. Na obrázku vidíte aj takú oranžovú čiaru, vidno ju jemne. To je záväzok predošlej vlády, ktorý komunikovala inštitúciám v Európskej únii v programe stability. Tá čiara je konzistentná s deficitmi na úrovni zhruba 4-3 a 2% v nasledujúcich rokoch. Tento plán by stabilizoval dlh, došlo mi k miernemu aj poklesu miery zadlženosti. To, čo my dnes navrhujeme, je v podstate veľmi blízko takéhoto plánu. Naše odporúčanie v zásade nie je nič, o čom by sa už nebolo na Slovensku diskutovalo. Nie je to žiaden nejaký radikálny rez. Je to v podstate akési prevzatie tých záväzkov z minulosti. Podstatný rozdiel je však ten, že sa zmenila východisková situácia. Momentálne tá vzdialenosť, na ktorej sme od takejto trajektórie, je podstatne väčšia ako začiatkom tohto roka. Preto k tomuto sme prispôsobili aj úrovne deficitov, ktoré odporúčame
pre nasledujúcu administratívu. Podľa nás teda by bolo dobré, keby sa deficit verejných financií v nasledujúcich rokoch pohyboval po trajektórii zhruba 4,5% deficit, v budúcom roku 2,625 a postupne ďalej pod 2% HDP. Toto si vyžaduje vzhľadom na zhoršenú východiskovú situáciu podstatne razantné úsilie v oblasti konsolidácie. V prvom roku, v roku 2024, by vláda podľa tohto scenára musela nájsť konsolidačné opatrenia v objeme 2,1% HDP, čo sú skoro 3 miliardy eur. V ďalšom roku, v roku 2025, ešte ďalšie zhruba takmer 3 miliardy eur. Celkovo na tom horizonte sa potom dostávame k tej sume, ktorú komunikoval pán premiér ako optimum 5%, čo je vyše 6 miliard eur za budúce volebné obdobie, berúc do úvahy aj možné priority ďalšej vlády. Keď sa na to pozrieme, že ako by pôsobila takáto politika na ekonomiku, to vystihuje ten riadok konsolidačné úsilie. To úsilie, ktoré by musela vláda takto vynaložiť, nie je nič, čo sme už v minulosti nevideli. Podobné úsilie sa podarilo dosiahnuť po veľkej finančnej kríze medzi rokmi 2010 a 2013. Zároveň, keď sa pozrieme na ten prvý rok konsolidácie, ten objem opatrení je zhruba v súlade s tým, čo v prvých rokoch, povolebných rokoch vlády zvykli na Slovensku konsolidovať. Problém však je na Slovensku, že hoci v priemere v povolebných rokoch sa výrazne konsoliduje, v tých nasledujúcich povolebných rokoch už tam tá konsolidácia nie je, ba dokonca sa uvoľňuje fiskálna politika. V nasledujúcom volebnom cykle by po tej razantnej konsolidácii hneď v prvom roku muselo prísť ešte druhé kolo v druhom roku. Tie zvyšné by sme už nejako dobehli bežným tempom. Čo týmto vlastne sledujeme? Čo sú tie výhody alebo pozitívne stránky tohto odporúčania pre budúcu vládu? Táto trajektória deficitov zabezpečuje, že by sa nám čistý dlh, miera čistej zadlženosti stabilizovala niekde na úrovni 50%. Je dôležité zdôrazniť, že hovoríme o stabilizácii dlhu. Týmto nedosahujeme nejaký výrazný pokles, takže aj po uplynutí tohto ďalšieho volebného obdobia téma konsolidácie v oblasti verejných financií by nekončila. Ak chceme vytvoriť priestor na to, aby sme vedeli prípadne sa vysporiadať s ďalšími krízami, tá konsolidácia bude príbehom Slovenska ešte veľmi, veľmi dlhú dobu. Zároveň však treba povedať, že to, čo navrhujeme alebo odporúčame, je niečo, čo je zvládnutelné pre tú ekonomiku. Samozrejme, ak by sme nič nespravili, tá ekonomika by mohla krátkodobo trošku dlhšie rásť. Tie čísla ekonomického rastu, ktoré budeme prezentovať aj budúci týždeň, sú stlmené v dôsledku toho, že treba robiť opatrenia. Ak by sme ich nerobili, mohli by byť tie rasty vyššie, ale boli by to neudržateľné rasty. Eventuálne by nás to dobehlo. Zároveň by nám nekontrolovane rastol dlh. Takže niekedy v budúcnosti by sme tú trajektóriu aj rastu museli zmeniť. Zároveň robiť nejaké príliš radikálne škrty hneď teraz, okamžite nejaký vyrovnaný rozpočet tiež nie je žiaduce, lebo by to poviedlo ku kolapsu ekonomiky. To, čo my odporúčame, tá naša trajektória zabezpečuje, že v nasledujúcich rokoch by stále ekonomika mala trochu rásť, takže ľudia by mali pociťovať napriek ozdravovaniu verejných financií, že ich životná úroveň sa každý rok trošku zlepšuje. Vrátil by som sa ešte k ďalším dvom dôležitým aspektom tejto trajektórie. Poprvé je situácia na finančných trhoch. V prvom roku navrhujeme, aby ten deficit bol niekde na úrovni 4,5% HDP, čo zhruba zodpovedá nejakým 6 miliardám eur. Spolu so splátkami existujúceho dlhu, toto je úroveň, ktorú by Slovensko nemalo mať problém prefinancovať za slušné výnosy na finančných trhoch. Pri diskusii o finančných trhoch si treba uvedomiť, že ich dôvera v Slovensko je podmienená konsolidačným plánom.
Platí to aj pre ratingové agentúry, ale platí to aj pre investorov, ktorí dávajú reálne peniaze za slovenské vládne dlhopisy. Ak takýto plán nepríde, situácia sa zrazu môže dramaticky zmeniť. A tento konsolidačný plán nás stabilizuje ten dlh a vo výraznej miere nás posúva bližšie k tomu cieľu mať nízke riziko dlhodobej udržateľnosti verejných financií. Práca nekončí týmto, ale by sme boli na konci ďalšieho volebného obdobia v veľmi dobrej situácii, aby aj cez reformy, aj cez naštartovaný rast sa dostali späť do klubu krajín, v prípade ktorých nevznikajú žiadne otázniky ohľadom ich solventnosti. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Ďakujem pekne. Priestor pre vaše otázky. Poprosím najskôr k téme verejných financií. Sa páči, televízia Markíza. Srebriko Markíza, z takého politického pohľadu sa chcem opýtať, čo by ste odkazali ľuďom z pohľadu ich každodenného života, čo by sa stalo, lebo vidíme, že všetky politické strany tu hovoria o nejakom minimálnom šetrení, respektíve rovno sa vyhýbajú otázkam o šetrení a hovoria skôr o tom, kde chcú rozdávať, čiže prečo by ľudia, možno aj teraz v predvolebnom období, mali žiadať od ľudí, od týchto politikov, aby hovorili viac o šetrení a chceli, aby tí politici urobili aj tieto nepopulárne kroky. V predvolebnom období asi nie je optimálna stratégia pre žiadnu politickú stranu, aby hovorili o tom šetrení. A my ako vláda, ktorá nemá nejaké politické preferencie alebo nejde do tých volieb, tak my to dovoliť môžeme. Tak podľa mňa taká tá úplne priamočiara otázka na tých politikov môže byť, že čo s tým chcú urobiť, že ak tu naozaj hrozia 6-7% deficity, tak každý človek si to vie veľmi dobre predstaviť, že mať takúto sekeru každý rok, tak to nie je niečo, čo sa dá nejak dlhodobo udržať. Ale samozrejme nie sme naivní, nemyslíme si, že teraz politické strany prídu s nejakým detailným zoznamom opatrení, čo plánujú robiť. My len upozorňujeme na tú situáciu, lebo netreba hazardovať s dôveryhodnosťou Slovenska. A ani nechceme strašiť, lebo ja som bol osobne pri dvoch konsolidačných periódach a aj v roku 2003, aj v roku 2011 a tá konsolidácia bola väčšia než to, čo my navrhujeme pre ten prvý rok, takže nemyslím si, že je to niečo, čo je nerealistické. A zároveň chceme to robiť inteligentne, chceme to robiť presne tak, aby ľudia nemuseli mať strach, že teraz budú nejaké radikálne škrty. Tie radikálne škrty by prišli vtedy, keby sme túto situáciu ignorovali a neriešili ďalšie volebné obdobie, tak potom garantujem, že by tu prišli radikálne škrty a radikálne zmeny v životnej úrovni ľudí. Ale hovorím, my nechceme strašiť, radšej len chceme upozorniť na to, že aj to je problém, ktoré Slovensko bude musieť po voľbách vyriešiť. A hovorím, ja chápem politické strany, čo prezentujú, asi ani nebudú chcieť nejak detailne na túto tému diskutovať, ale pre mňa je dôležité jednak na tú tému upozorniť, ale to je len A. My naozaj chceme aj to B, do tých dvoch týždňov dať ten jedálny lístok pre tie politické strany, tie legokocky, z ktorých aj môžu vyskladať tú cestu, ktorú tu ukazujeme, podľa svojich vlastných preferencií, lebo to už nie je na tejto vláde. My by sme mohli povedať, že kašleme na to, niekto robí ďalšia vláda, ale naozaj chceme pomáhať v tom, aby to išlo rozumným spôsobom a chceme dať tie opatrenia na stôl do tých dvoch týždňov. Tá moja otázka smerovala k tomu, že práve že tá bežná verejnosť nevie, tak ako hovoríte, si celkom bežne predstaviť, čo je 6-7% deficit, ale skôr počujú na tie opatrenia, že tam pridať 60 eur, tam pridať krúžkovné. Čiže keby sme mali povedať, čo to bude znamenať pre každodenný život Slováka v prípade, že by sme ďalej pokračovali touto cestou, povedzme o 4 roky. Tak keby sme pokračovali touto cestou, tak to podľa mňa jednoznačne znamená predraženie toho dlhu, to znamená, že budeme platiť oveľa viac za to, čo si požičiame. A potom niekedy, keď už to bude neúnosné aj pre tie finančné trhy,
tak budeme musieť akože radikálne pristúpiť a môžete sa pozrieť na tie štrajky, na tie protesty v krajinách, kde to museli náhle urobiť počas finančnej krízy. Neboli to opatrenia v rukavičkách, o ktorých sa môžeme baviť, ale boli to o tom, že naozaj seknúť o 10-20% aj platy alebo dôchodky a to asi nikto z nás nechce, preto je oveľa lepšie ísť do toho včas, postupne, a tak, aby to čo najmenej bolelo ekonomiku a tým pádom aj ľudí a občanov. A spomínali ste 3 miliardy budúci rok, 2025 ďalšie 3 miliardy. Do akej miery sa to dá urobiť bez toho, aby to bežný človek pocítil? Čiže čo si majú, akože rozumiem, že tam sú rôzne možnosti, ale aké sú možnosti také, ktoré sa môžu dotknúť každodenného človeka? Majú ľudia rátať s tým, že sa bude nevyhnutné zvyšovať nejaké dane, alebo budú nejaké ministerstva musieť škrtať, lebo viacerých ministrov sme sa dneska pýtali a hovoria, že skôr naopak potrebujú pridať. Áno, to som presne hovoril, že my potrebujeme ešte na priority peniaze a tým, že sme túto oblasť zanedbávali, tak my nie sme v tej situácii, že všetko je super financované, len potrebujeme škrtať, my potrebujeme financie ešte na ďalšie investície, ktoré táto krajina potrebuje. Takže v každom prípade, ale ja vám neviem dnes povedať, že čo si vybere tá vláda. Určite sú možnosti aj na strane príjmov a my dáme aj také možnosti aj na strane výdavkov. Ja len môžem povedať, že samozrejme a dúfam, že sa vyberú skôr tie opatrenia, ktoré nedopadajú jednak veľmi intenzívne na ekonomický rast a jednak na tie najslabšie príjmové skupiny, aj preto my sme hovorili o tom, že treba, a už je čas viacej hovoriť o tej adresnej pomoci, lebo naozaj ten rozpočet nevyzerá tak, že môžeme každého v tejto krajine podporiť. Ale čo si vybere nasledujúca vláda, to naozaj neviem povedať v tejto chvíli. Každopádne to šetrenie bezbolestné úplne nebude. Určite nie, ale hovorím, nechceme ani strašiť. Podľa mňa je to dosť ambiciózny plán, ale v každom prípade realizovateľný tak, aby, hovorím, Slovensko už realizovalo dvakrát konsolidačné, veľmi intenzívne konsolidačné opatrenia a zvládli sme to, zvládneme to aj teraz. Ďakujem pekne, to boli otázky k téme. Ďakujem za prezentáciu a informácie. Dobre, tak ešte nech sa páči. Pardon, Amrich, RTVS. Pán minister, vy ste spomínali, že teda tá konsolidácia musí vydržať viac menej celé volebné obdobie, ale že zároveň tá konsolidácia umožňuje nejaký hospodársky rast, nejaký rast životnej úrovne. Momentálne majú obyvatelia Slovenska skôr skúsenosť s tým poklesom nejakých reálnych príjmov. Ako teda tá konsolidácia nejakým spôsobom korešponduje s tým rastom životnej úrovne? Na akých úrovniach môžu rásť príjmy obyvateľstva, keď teda zarátame tú konsolidáciu? Ďakujem pekne za otázku. Rátame s tým, je to v podstate všeobecné očakávanie v európskej ekonomike, že bude dochádzať postupne k oživeniu v priebehu budúceho roku. Inflácia nám spomaluje. Vytvárajú sa podmienky preto, aby životná úroveň ľudí opäť začala rásť. A verím tomu, že spolu s týmto pomocným vetrom, ktorý dostaneme z vonkajšieho prostredia, že sa našej ekonomike bude dariť tak, ako sa oživuje ekonomika Európy alebo ekonomika sveta, tak v rámci toho sa zmestí do príbehu aj postupná konsolidácia verejných financií tak, že budeme si dávať do poriadku naše hospodárenie, ale zároveň životná situácia ľudí sa bude trošku postupne zlepšovať. Ako by vyzeral ten scenár, ten opačný scenár? Do akému veľkému, možno že aj s prihľadnutím na medzinárodné skúsenosti, aký veľký prepad životnej úrovne by hrozil, teda keby Slovensko pokračovalo v tej vlastne nezdravej trajektórii? Ono krátkodobo paradoxne rast by mohol byť trošku vyšší. Ono samozrejme, netvárime sa, ako znela aj predošla otázka, predsa len akýkoľvek konsolidačný balíček, akokoľvek inteligentný bude dopadať istým spôsobom na životnú úroveň. Čím bude inteligentnejší, tým menej, samozrejme.
ale eventuálne vzhľadom na to, že by sme sa pohybovali na neudržateľnej trajektórii, by došlo k tomu, čo aj naznačil pán premiér, vbehli by sme do nejakej dlhovej krízy a videli sme na viacerých ekonomikách Európy, aké to je, keď sa zrazu pod tlakom finančných trhov za účasti medzinárodných finančných inštitúcií musia prijímať radikálne plány s okamžitou platnosťou. Sú to škrty, ktorým sa, alebo typy opatrení, ktorým sa chceme vyhnúť, a keď to budeme robiť podľa dobrého plánu postupne, tak sa tomu aj vyhneme a tým pádom sa budú aj minimalizovať dôsledky pre životnú úroveň. Taká možno otázka z kategórie diablov advokát. Veď predsa by nás zachránil euroval, nie? Myslím si, že toto keby ste povedali v krajinách, kde euroval zachraňoval ekonomiky, tak by sa strhla jemne povedané sprška nadávok. Nechceme sa dostať do situácie, aby nás zachraňoval či už euroval alebo medzinárodný menový fond. Je vždy lepšie konať tak, že to máme pod kontrolou, že to robíme podľa vlastného plánu, inteligentne, premyslene, postupne a predídeme takejto situácii. Je to vždy lepšie pre ekonomiku, pre životnú úroveň obyvateľstva. Euroval, to nie je o tom, že niekto nám pošle peniaze, ktoré chýbajú, ale je to o tom, že sú tam podmienky, čo všetko musí tá krajina urobiť. To nie je, že niekto teraz striko z Ameriky alebo striko z Nemecka nám pošle peniaze. Takže treba si uvedomiť, že áno, nemusí to nutne znamenať bankrot štátu alebo niečo podobné, ale akákoľvek asistencia je väčšinou spojená aj s nejakými opatreniami a lepšie je, keď tie opatrenia urobíme včas a tak, ako my chceme, ako pod časovým tlakom prijímať hocičo len, aby sme upokojili situáciu. Ďakujem pekne, ak máte otázky k téme, prosím, hláste sa. Ešte Markíza, nech sa páči. Trošku sugestívna otázka, ale máte pocit, že to tie strany rozumejú? Lebo v podstate my tu každý deň počúvame, že maximálne 0,5% HDP, o ničom inom nechceme počuť a žiadne zásadné škrtanie, maximálne zdaniť nejaké oligopoly banky, čo nám asi nepokrie to, čo ste doteraz hovorili. Čiže nemôže sa stať, že nám politici jednoducho budú pred touto povinnosťou zatvárať oči a nakoniec skončíme tam, kde nechceme to, čo ste pred chvíľou opisovali? Ja si myslím, že aj európske inštitúcie už zapínajú pomaly tie pravidlá, dokonca, ak som dobre zachytil, tak predbežne nejaká úvaha pre Slovensko je 1% za rok, čo sú 4%, to je niekde tam medzi minimum a tými legokockami, čo som ukazoval. Takže podľa mňa bude tu aj tlak a keď sa nebudú robiť tie opatrenia, tak určite nás to postupne dobehne. Otázka je, že či teda si to uvedomujú. Podľa mňa viacerí z nich si to aj uvedomujú, ale ako som spomínal, v tom predvolebnom období to asi nie je taká, že najatraktívnejšia téma toto komunikovať. Takže z tohto pohľadu my za nich trošku robíme tú prácu, že upozorňujeme na to, lebo aj viaceré politické strany si uvedomia, že niečo robiť budú musieť. V akým tempom, aké opatrenia, to si pokojne môžu zvoliť, ale určite nejaké minimálne opatrenia, že zavedieme nejakú daň pre špecifickú skupinu firiem alebo ľudí, tak to je veľmi málo na to, aby sme tú situáciu vyriešili. Ďakujem pekne, takže teraz nastal ten čas ešte raz poďakovať ministrovi financií. Ďakujem pekne za prezentáciu a informácie a teraz sme ešte k dispozícii pre otázky k iným témam, ak bude záujem. Slovenský rozhlas, nech sa páči. Dobrý deň, Lukáš Zivý. Pán minister, na vás mám, ak by ste mohli zostať ešte chvíľku. Dobrý deň. Čo sa týka cien palív, vidíme v poslednom čase opäť ďalšie zdražovanie ich cien. Odborníci nepredpokladajú, že by sa tá situácia mala nejako meniť. Ako to môže teda ovplyvniť infláciu na Slovensku? A môže opäť začať rásť? A čo sa s tým dá vlastne urobiť? Áno, ceny palív samozrejme, keď rastú, tak tlačia infláciu smerom nahora. Tu už vidíme mimochodom aj na číslach za posledné mesiace. Ten pokles inflácie, ktorý evidujeme, by bol výraznejší bez toho tlaku cien palív. Tá situácia na týchto trhoch je volatilná. Ťažko predvídať, ktorým smerom sa veci
pohnú do budúcna. Naďalej ma však teší, že ten prevládajúci trend vo vývoji inflácie smerom nadol smerujeme k tým nižším jednociferným číslam, ktoré sme už dlho čakali a dúfam, že sa k ním dostaneme na konci roka. Upokojili sa nám ceny potravín, ba dokonca mierne aj klesajú. Takže máme tu aj dobré správy. Bolo by samozrejme lepšie, keby aj ceny palív boli stabilné, alebo teda aj mierne klesali. Ďakujem. Nemôže to ohroziť ceny tých potravín, keďže aj to sa zarátava, tá doprava a podobne? Samozrejme, všetko so všetkým súvisí, ale opäť hovorím, tá situácia na oblasti cien palív zvykne byť volatilná. Na základe nejakého krátkodobého vývoja by som zatiaľ nejak nerobil dlhodobé závery ohľadom inflácie na tento rok. Ďakujem pekne, televízia Markíza. Ja len stručne k bezpečnostnej rade. Či ste nejakým spôsobom riešili aj tie zatknutia vo vojenskom spravodajstve, prípadne aktuálnu situáciu, lebo vieme, že tunelovanie vojenského spravodajstva sa riešilo aj za to obdobie pred tým, ktoré je aktuálne riešené. Či teda ste skúmali, rozprávali sa s riaditeľom, či nemôžu takéto nekalé praktiky v tajnej službe pokračovať aj aktuálne, či tam prípadne neplánujete nejaké zmeny? Aj táto téma bola, ale samozrejme, zatiaľ my nemáme všetky tie informácie, ktoré súvisia s týmto prípadom. Musím povedať, že zatiaľ teda tie informácie sú také, že týka sa to najmä tých období minulých a práve preto zatiaľ ja nemám žiadnu indíciu, že by sme museli robiť nejaké kroky vo vedení v aktuálnom vedení vojenského spravodajstva, ale samozrejme uvidíme, aká bude situácia, platí to, čo aj pri tých ostatných veciach, že ako náhle sú nejaké indície alebo dôkazy, tak budeme tú situáciu riešiť, ale nejaká minulá, možná nekalá činnosť ešte neznamená, že treba okamžite konať a robiť nejaké personálne veci, keďže sa to týka minulosti. Na druhej strane ale jednoznačne ukazuje to, že to dlhé roky bol systémový problém a už bolo odsúdených právoplatne veľa ľudí z tejto sféry, takže ja predpokladám, že ďalšia vláda bude musieť toto aj tak systémovejšie riešiť, nie len na úrovni nejakých personálnych zmien. Nevidím ďalšie otázky. Ďakujeme pekne, že ste prišli a prajeme pekný deň. Dovidenia. Ďakujem pekný deň. Všetko.